Futbalisti Spartaka Trnava sa po dovolenkách vrátili do tréningového procesu. Letnú prípravu odštartovali bez dvojice Jendrek Grič. Klub s nimi nepredĺžil zmluvy. Naopak v tíme naďalej pokračuje obranca Kristián Koštrna či kapitán Martin Mikovič. Novou posilou na brankárskom poste je trnavský odchovanec Martin Vantruba, ktorý sa vrátil po neúspešnom pôsobení v Dunajskej Strede. Branko má možnosti, neboli žiadne a Spartak má záujem. Boli trošku dlhšie tí rozhovory, ale korektne sme sa dohodli na 2 roky a môžem byť spokojný, že som ostal doma. Dúfam, že aj klub je spokojný. Nerad si dávam nejaké cieľe, ale chcem byť samozrejme zdravý, chcem sa samozrejme dostať naspäť do toho futbalu veľkého a myslím si, že Spartak je výborný klub na toto a ja som tu doma, takže pre mňa nič lepšie nemohlo byť. Spartakovci oslavujú v nadchádzajúcej sezóne storočnicu. Hlavným trénerom zostáva Michal Gašparík mladší. Ten sa netají túžbou posilniť mužstvo obrancu Lukáša Štetinu či záložníka Jakuba Paura. Čo sa týka Štetinu, tak áno, s ním prebiehajú tie rokovania a verím, že sme blízko k dohode, takže to sa uvidí v najbližších dňoch. Čo sa týka ostatných hráčov, aj možno Paura, sú tam ešte iné možnosti, máme vytipovaných hráčov a uvidíme, či bude tento klub schopný si dovoliť tých hráčov, ale chceli by sme sa v každej formácii ešte posilniť. Realizačný tím aktuálneho víťaza slovenského pohára po sezóne opustil kondičný tréner Dávid Moravec. Na jeho miesto nastúpil Michal Kukučka, ktorý pripravoval minulú sezónu futbalistov Serede. S trénerom Gašparíkom pôsobil pri mládeži Spartaka. Hráči mali nejaké 2 týždne voľna, potom dostali individuálny tréningový plán, ktorý myslím, že splnili všetci. Takže čo sa týka tej pohybovej stránky, myslím, že budú pripravení. Samozrejme, nikoho nebaví tá zaberačka, tá príprava, ale verím, že už to nie je nejak voľakedy, takže myslím, že to v pohode zvládneme. Jubilejný 30. ročník Fortuna ligy odštartuje 16. júla.